LinkRunner má rôzne funkcie, ako napríklad identifikácia linky, služby, IP-ping, základné testy káblov a CDP a EDP. Ako prvú si ukážeme identifikáciu linky. Do portu LAN zapojíme kábel a zapneme LinkRunner. LED dioda sa rozsvieti a na displeji sa nám zobrazia takéto ikony a informácie. Táto ikona znamená indikátor činnosti. Tu sa nám zobrazuje, či je kábel priamy, krížený, neznámy typ alebo link level, ktorý sa zobrazuje pri nízkej úrovni. Nám sa zobrazilo, že je kábel neznámy typ. Tu sa zobrazuje možnosť rýchlosti a duplexu. Tu aktuálna rýchlosť a duplex. Tu sú dve tlačidlá, ktoré zodpovedajú tlačidlám pre výber ľavý a pravý. A tu sa zobrazuje využitie siete v percentách.